Je tu vianočný chalupársky špeciál. Aj tu trávite Vianoce niekedy? Boli sme tu už párkrát, striedame to, lebo ešte chodievame občas k rodičom, ale ak chceme byť ako rodina, tak sme tu. Plný pestrých nápadov a chuťoviek. Budeme robiť vianočné stolovanie. Tak vám, milí chalupári, prajem šťastné a veselé. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.